Sníval som o pocite rýchlosti VRC. O jazde na limite v lesoch Fínska. O uznaní fanúšikov v horách Monte Carla. A teraz? Teraz sa moje sny rozplynuli. No a ak sa aj vaše sny o kariére rallya sa rozplynuli, nemusíte zúfať. Je tu totiž hra VRC 10. Titul, ktorý má ako jediný oficiálnu licenciu na majstrovstva sveta v rally. Hra je od štúdia KT Racing, ktoré v roku 2019 úspešne reštartovalo sériu s hrou VRC 8. Potom o rok neskôr prišlo VRC 9, ktoré bolo veľmi populárne nielen medzi hráčmi, ale aj kritikmi. A teraz prichádza VRC 10 a sám som zvedavý, že kam túto sériu posunie. Moje meno je Mišo a vy sledujete Rewind.sk. Začnime tým, čo je nové. A hneď na úvod treba povedať, že toho vôbec nie je veľa. VRC 10 disponuje veľmi podobným používateľským rozhraním ako jeho predchodca. Podobné to je aj s ponúkanými hernými módmi. Naďalej máte možnosť vrhnúť sa do kariéry, kde musíte nielen vyhrávať jednotlivé rally, ale aj manažovať tím a vývoj auta. To zamrzí, že nemôžete preskočiť úvodné kategórie Junior VRC a VRC 3 a vrhnúť sa rovno na kráľovskú triedu alebo VRC 2. Taktiež nepribudol žiadny story mode ako v F1 2021 alebo nové cutscény v rámci kariéry. Jednoducho dojazdíte rally, zaplatíte účty, najmete nových členov tímu, odjazdíte nejaký ten test, miniete R&D body a idete na ďalšiu rally. Tento repetitívny proces vás možno bude baviť 3 sezóny. Z časti za to ani nemôže VRC 10, keďže v samotnom VRC nie je veľa možností výberu. Vo vrcholnej triede máte iba 3 značky – Hyundai, Ford a Toyota. Naopak vás určite poteší viac než stovka rozmanitých rýchlostných skúšok. Tu pribudli aj novinky ako Estónsko a Chorvátsko, pričom v najbližších dňoch by mala pribudnúť kompletná rally Belgicko a v novembri rally Akropolis. Let's go. 30, right 3, Titans, hard break, square right, into flat left, 150. Samozrejme máte k dispozícii multiplayer, split screen, porovnávanie časov s najlepšími z celého sveta, alebo aj tzv. Kluby, kde môžete vytvoriť vlastný online šampionát. Zaujímavý je aj režim online navigátora, kedy vytvoríte virtuálny pár v aute a musíte navigovať vášho kamaráta. Treba si ale priznať, že nič z toho nie je nejako prevratné. Úplne nová je možnosť vytvoriť vlastné polepy, ale nič na štýl Gran Turismo Sport nečakajte. Hlavným predajným bodom VRC 10 je nový režim 50. výročia, kde si skúsite celú plejadu aut naprieč bohatou históriou šampionátu. Zároveň však tento režim odhaľuje veľký problém VRC 10. No a práve v móde 50. výročia VRC máte skúšku, kde sa dáte do absolútne brutálneho Peugeotu 205 T16. Auto, ktoré má výkon 550 koní, váži zhruba rovnú tónu, takže naozaj poriadna výzva, poriadna beštia. A mal by som sa jej bať pri jazde, no tak som zvedavý, či sa jej skutočne bať budem. Takže štartujeme, vidíte, že okamžite máme stovku. Mimochodom hrám na Logitechu G29 a takisto tu mám v dispozícii aj páku na manuálne radenie. A čo je ďalšia chybička tej hry, tak ja môžem radiť bez spojky, pretože jednoducho je to jedno, čo je ďalšia vec, ktorá kazí taký ten pocit reálnosti a serióznosti hlavne tohto simulátoru. Ale čo je o mnoho horšie, tak ten jazdný model akože je síce veľmi príjemný na ovládanie, naozaj to auto sa krásne vodí po takýchto štrkových skúškach, ale jednoducho necítim z neho takúto hmotnosť a hlavne brutalitu. A ďalšia vec je pocit z rýchlosti. Fakt, ako som spomínal v úvode, tohto auta by som sa mal absolútne báť, desiť ho, ale nie je tomu tak, jednoducho nemám pocit, že idem nejak extra rýchlo a je to až príliš jednoduché, naozaj je to také arkádové. Fakt, keď to porovnávam s tým Dirtom Rally, tak nemám z toho tak seriózny pocit, nemá to takú jednoducho hĺbku to auto, alebo proste váhu, vážnosť. Ale zase je to zábava, musím uznať, že naozaj je to príjemné, hlavne takto na volante. Ale musím vás varovať, budete strašne dlho nastavovať ten volant, pretože z začiatku
to vôbec nefunguje tak, ako by malo. A keď sa premiestíme do pohľadu, kde si vidíme aj ruky, tak sledujte, ako to, aká je tá animácia, že to vôbec nekorešponduje s tým, čo ja robím na volante. To je hrozné. Toto je na úrovni hry z roku 2011, nie 2021. A vidíte, že ako spomalené sú dokonca aj tie animácie na radenie. Toto nie je dobré. Ostali tu efekty ako špinenie okna, takže si ho musíte takto stieračmi čistiť. Ale fakt nejde z toho taký vážny dojem, že mám naozaj pocit, že hrám iba nejakú pseudo-simuláciu, skôr takú arkadovejšiu a nie poriadny rally simulátor. Ale čo ešte väčším problémom hry VRC 10, tak to je, keď po tejto skúške v tomto brutálnom Peugeote s výkonom 500 koní presadnete do slabúčkej Lancie Delta. Tak, stojíme už na štarte rýchlostnej skúšky. Grécka rally, pozrite sa, koľko ľudí je popri ceste. Toto je jedna z tých grafických zmien pre tento režim. A už sedíme teda v tej Lancii, ktorá má o 200 koní menej a je o 100 kg ťažšie, takže ten jazdný zážitok by mal byť výrazne iný, ale nemám z toho auta taký zásadne iný, ani úplne zvukový a hlavne fyzikálny pocit, že jednoducho je to nejaká vyššia hmotnosť alebo nižší výkon. Ten Peugeot by mal byť oveľa viac brutálny, ako je v tejto hre, ale pozrite sa na to krásne prostredie. Toto zase nechám VRC 10, že niektoré rýchlostné skúšky sú síce, čo sa týka prostredia, také odflaknutejšie, ale zase na niektorých si skutočne dali záležať a aj tá hra vyzerá pomerne pekne. Dajme si teraz trošku exteriérového pohľadu. Sú tie zvuky o mnoho lepšie, ako tomu bolo v minulosti, to bola jedna z tých slabších strán. VRC hier. Je to skôr také arkadovejšie. Musím povedať, že naozaj je to skôr taká arkáda. No a ako tu v kuse rozprávam o tom, že ako by to malo byť, poďme sa pozrieť do hry, kde to tak skutočne je. Dobre. Poďme radšej inde. Tak a porovnajte si teraz, že aká intenzita ide z Dirt Rally 2.0 a aká išla z VRC. Máme tu stále to isté auto, nič nie je iné. Stále je to isté. A pozrite sa, a toto je presne to, čo som hovoril. Teraz som nestlačil spojku a okamžite tam nechcel zaradiť auto ten prevod. Toto je úplne iný level. Teraz opäť ten turbolak, auto sa ani nepohlo. Toto je niečo úplne iné. Ale zase áno, na druhú stranu, tuto už musíte mať niečo za sebou, do tejto hry len tak nenaskočíte. A je to extrémne náročné. A tu po jednej rýchlostnej skúške budete mať v podstate dosť, budete celý spotený. A bude to obrovská výzva, aby ste dokončili nejakú kariéru alebo niečo. Kariéra, takisto aj ten dizajn tých rýchlostných skúšok v Dirt Rally, to všetko je horšie ako v prípade VRC 10, ale ten jazdný model a hlavne zážitok, to je niečo úplne iné. Inak sa pozrite, že graficky je hra z roku 2019, ale pôsobí tak živšie. To auto má takú svoju váhu a charakter. Takisto aj animácie v interiéri, všetko jak má byť. Vidíte, že aj z exteriéru jednoducho pôsobí to tak živšie, veselšie, aj keď niektoré textúry už majú naozaj svoj vek. Ale hra je lepšie optimalizovaná, beží plynulejšie. A o zvuku a o tom, ako znie spolujazdec, tak to ani nehovorím. A takisto to máte k dispozícii aj VR, ak by ste chceli. Extrém. Fakt, toto je úplne iný zážitok. Toto je skutočný zážitok, na niečo, na čo budete spomínať, že wow. A toto je ten pohľad, ktorý mne chýba vo VRC, že síce ste bližšie k čelnému sklu, ale stále vidíte všetky svoje budíky a ukazovatele. A teraz mi to dokonca skapalo. Jednoducho, je to oveľa viac iné. Vidíte, že už som začína tiecť aj pos. Jednoducho, toto je úplne iné zviera, tento Dirt. A tie dve hry cieľia na úplne rozličné publikum. A to je možno aj dobré, aspoň si vieme lepšie vybrať. Tak dobre, to bola malá vsúka Dirt Rally 2.0, ale poďme späť
k VRC 10 a tej vôbec najsilnejšej stránke tejto hry. Alebo konkrétne, dajme to do bodov, pretože sú konkrétne 4 a teraz ich poďme ukázať. 2, 1, let's go. Tak, prvým, ako môžete vidieť, je prítomnosť teda aut VRC, oficiálnych, žiadny mod, jednoducho oficiálne auta s oficiálnymi poletmi. Aktuálne hráme ako Sebastian Ogier, ktorý pravdepodobne získa aj titul tento rok. A máme Toyota Yaris VRC. Takto z exteriéru! Môžeme naozaj počuť, že ten zvuk je celkom v poriadku, takto zhruba aj znejú tie auta v realite. Takže to je prvá silná stránka hry VRC 10, že tu sú teda samozrejme prítomné tieto autá. Ďalej, stage design, alebo proste tvorba tej rýchlostnej skúšky, to ako vyzerá. Toto má veľmi dobre podchytené, krásne vyzerajú, tie rýchlostné skúšky sú naozaj veľmi zaujímavé na jazdenie. A je to ohromná zábava na nich krotiť tie autá. A nie náhodou hráme na chorvátskej rally, pretože jednak je to novinka v tejto hre. Ale taktiež to, ako sa auta správajú na asfalte, je oveľa, oveľa lepšie ako v prípade Dirtu. Naozaj to sa to auto tak nešmíka zvláštne hore dole, ale drží. Musím povedať, že tuto ma tá hra naozaj baví a viem si predstaviť aj pri nej stráviť nejaké tie chvíle, len škoda, že to proste tak dlho trvá, kým dostanete ten volant vôbec do nejakej takej funkčnej roviny, pretože naozaj som strávil dlhé, dlhé minúty, možno aj hodinu s tým, aby som ho nastavil tak, aby ten force feedback dával zmysel, aby to vôbec bolo hrateľné a ovládateľné. Ale keď už sa vám to podarí dostať do nejakého dobrého nastavenia, tak je to celkom aj zábava. Čo mi tu trošku chýba, tak je možno nejaká taká deformácia tej trate, že keď pred vami pôjdu už vaši súperi, takže by bolo viacej štrku vyhádzaného na ceste alebo niečo podobné, takéto detaily. A hlavne navigátor, ktorý jednak dáva občas dosť nepresné tie pokyny, že kade máte ísť. A hlavne v noci, keď je tá hra extrémne tmáva, sa na ňo musíte spoliehať a práve kvôli tomu to asi pravdepodobne dosť často skončíte na streche. No ďalšia vec je to, že jednoduché je strašne neautentický a potom to pôsobí zhruba nejak takto. Práva 4, možno 3, rovno 1, sorry 200, ľava 1, ľava 4, rovno 200. Tak a pomaly vidíte, že už sa dostávame k štvrtej najsilnejšej stránke hry VRC 10 a to je dynamické počasie. Takto v priebehu rýchlostnej skúšky sa nám dokáže meniť priamo počasie a už čo chvíľa by sa nám malo rozpršať, takže toto je ďalší aspekt, s ktorým musíte počítať, taktiež aj v kariére. Vidíte, že teraz nám začalo pršať, ale akurát skončila rýchlostná skúška, takže no, keď idete nejakú dlhšiu, pretože napríklad niektoré to majú 17 až 20 km, takže naozaj veľmi dlhé a vtedy sa to počasie dokáže výraznejšie zmeniť. Na takýchto kratších bohužiaľ to nestíha tá hra, ale aj tak je to veľmi zaujímavý doplnok a hlavne keď budete hrať kariéru, tak to môže ovplyvniť vaše preteky v tom, že sú tu rozdelené aj pneumatiky, že máte teda tie softy, tvrdé pneumatiky a pneumatiky do snehu a dažďa. A ak pokazíte tú voľbu tých pneumatík, tak budete výraznejšie strácať a môžete nakoniec aj prehrať tú rally. Najväčšia výhoda VRC 10 oproti konkurencii je oficiálna licencia. Na herných konzolách tak nenájdete iný titul s autami, jazdcami a podujatiami svetovej rally. Špičkových aut VRC, ktoré hlavne na herných konzoliach bez modov nenájdete. Zaujímavá je aj kariéra, ktorá vás na nejaký čas zabaví a taktiež mod 50. výročia. Jednoznačne medzi najväčšie plusy treba zaradiť dizajn tratí, zaujímavé prostredia, atraktívne online režimy a dynamické počasie. Ale sú tu zásadné mínusy. Chýbajúca hĺbka grafiky, hra pôsobí akoby bez života, auta nemajú žiadne unikátne jazdné charakteristiky, je tu nulový pocit z rýchlosti, zaznamenali sme trhanie a blíkanie textúr, hlavne počas búrky, častokrát chýbajú vysvetlivky v menu, keď si chcete nastaviť auto a netušíte, čo ktoré nastavenie robí. Navigátor je naozaj zlý a bez emócií, pôsobí neautentický, málo noviniek, no a celé to zaklincuje príliš tmavá noc, kedy naozaj nebudete tušiť, kam smerujete. Nuž, ako to zhodnotiť?
VRC 9 bolo super, lebo napravilo a zdokonalilo neduhý VRC 8. Desiatý diel sériu nikam neposúva a škoda, že sa KT Racing nerozhodlo vytvoriť základnú platformu a nové ročníky pridávať formou DLC. Systém, aký úspešne praktizuje štúdio Kunos, zase to Corsa Competizione. Autá sú totiž rovnaké ako po minulé roky a z 80% aj všetko ostatné. VRC tak sklzlo do roli sérií ako FIFA a NHL, ktoré vychádzajú každý rok z nutnosti a s malou štipkou inovácie. Taktiež VRC neponúka tak autentický zážitok ako Dirt Rally 2.0. VRC 10 je výborne prístupná rally hra s nádhernými rýchlostnými skúškami. Nemusíte byť boh volantu, aby ste sa tu zabavili. Lenže takmer identický zážitok dostanete aj od VRC 9, ktoré kúpite výrazne lacnejšie. Vo výsledku tak Rewind SK dáva VRC 10 hodnotenie 6 bodov z 10. Awesome.